Vítajte pri relácii Dobré správy zo života, ktorá je zameraná na silné a inšpiratívne príbehy. Dnes sa budeme venovať Danielkovi, chlapčekovi s kardiostimulátorom. Narodil sa predčasne, má množstvo diagnóz a zároveň jednu z najzávažnejších vád na srdiečku. Lekári ho už niekoľkokrát pochovali, no on im vždy vytrel zrak. Práve o jeho príbehu sa budeme teraz rozprávať s jeho rovnako statočnou mamičkou Luciou Varholy. Ahoj, vítaj u nás. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Ja ďakujem, že si prišla. Danko sa teda narodil predčasne, bolo to v 34. týždni tehotenstva. Má teda jednu z tých najzávažnejších vád na srdiečku, ale ktorá je teraz spojená aj s tým genetickým syndromom, ktorý si doposiaľ nepovedala jeho presný názov. Mala si ale aj počas tehotenstva isté komplikácie, ktoré by možno naznačovali takéto vážne ochorenie? Vlastne počas tehotenstva v tom prvom ultrazvuku, čo sa robí v tom 11. 12. týždni, to bolo tuším 11 plus 4 som bola akurát, tak tam sme boli teda na tomto ultrazvuku, kde pani doktorka, teda keď som počula vetu zavolajte pána primára, tak som šípila, že bude problém. Tam sa vlastne merá to šivé prejasnenie, ktoré mávajú teda detičky s Downovým syndromom. Tam je limit nejaké, myslím 3 mm, on tam mal že 11 mm, čiže vlastne vyjadrili nám podozrenie na Downov syndrom. Ale s tým, že už som vlastne bola v tom, potrebovali sa teda potvrdiť, že vlastne musela som absolvovať genetické testy a teda odber choriových klkov. Je to vlastne predchodca amniocentézy, tým, že vlastne v tom 12. týždni nie je tej plodovej vody toľko, tak vlastne mi odoberali vzorku priamo z placenty. Čiže ono to znamená, že ti musia zaviesť vlastne ihlu do brucha a trafiť presne placentu, aby nepreplichli ten plodový obal a odtiaľ zvoliť vzorky. Tam nám vlastne prišli výsledky za 3 dní, myslím to bolo, že to je to negatívne, že vlastne Downov syndrom sa nám nepotvrdil. Takže sme si tak akože vydýchli, že dobre, však tak nevieme, že čo sa tam deje, ale tak tam to bude v poriadku. A vlastne ďalšie komplikácie vznikli v 28. týždni, kedy sa na ultrazvuku zjavila náhla disproporcia medzi hlavou, rukami, nohami a brúškom. Čiže hlavu, ruky a nohy mal väčšie ako brúško. O 2 týždne tam bol vlastne rozdiel, čo sa týka tých ich meraní, aké by to bábätko veľké malo byť. A s tým, že vlastne tam mi dali kúru kortikosteroidov na dozrietie plúc a pripravovali ma teda už na predčasný pôrod s tým, že budem ležať už v nemocnici. Nakoniec vlastne sa to však stabilizovalo, že tie výkyvy sa tam akože nejaké nediali, takže ma poslali domov. A v 34. týždni som prišla na ďalšiu, tým, že som už potom navštevovala vlastne rizikovú ambulanciu na Kramároch, tak vlastne v 34. týždni opäť sme prišli a opäť sa zväčšil ten rozdiel medzi teda tými proporciami na teličku a tam vlastne doktor zhodnotil, že nevedia teda, čo sa deje a ráno som už vlastne ležela na operačke a Danielka vlastne v 30. to bol 34 plus 2 a vlastne rozhodli sa ukončiť tehotenstvo císarským rezom, lebo nevedeli, čo sa deje a bez toho, aby ho fyzicky videli vonku, tak nám nevedeli vlastne pomôcť. Jeho dali vlastne po pôrode na jednotku intenzívnej starostlivosti. Ako si toto zvládala? No ono bolo ten cisársky rez bol ťažký, lebo nakoľko mám takú výčitku, ktorú si nesiem, mi nepovedali, že napríklad manžel tam môže byť so mnou. Čiže ja som tam proste bola sama, bola tam strašne zlatá pani anesteziologička, ktorá som poprosila, či ma môže držať za ruku. Tak ma držala za ruku. Mali sme vlastne na sále strašne veľa ľudí tým, že vedeli, že bude proste problém. Takže narodil sa Danielko 11-19 s tým, že vlastne hneď ho prevážali, musel byť resuscitovaný, musel byť hneď napojený na umelú plúcnu ventiláciu, nakoľko nevedel dýchať sám. A ja som vlastne prvé informácie o ňom dostala asi o 5:00 po obede. A dovtedy nič? Dovtedy nič, tým, že vlastne ja som ležela na pooperačnom, telefón som mala zbalený v taške, čiže som nemala ani telefón, nikto za mnou proste neprišiel, čiže ja som nevedela, či to prežil. A o 5:00 teda prišla pani doktorka z neonatológie s vetou, že ale nás teda potrápil a ja už som teda iba čakala, že to proste nedal, ale teda našťastie to vybojoval, aj keď teda hovorím, že bol resuscitovaný, museli ho teda intubovať, ale zvládol to. Je to bojovník už od malička, naozaj to sa potvrdzuje. Po akej dlhej dobe si ho videla?
Ja som vlastne tým, že oni ho vlastne ja som rodila na Kramároch, oni ho prevážali vlastne na detské Kramáre, čiže druhý deň som povedala, že chcem ho ísť pozrieť, takže vlastne prišiel manžel, zoberli sme vozíček, po ulici ma vytlačil vlastne z Kramárov na detské Kramáre a tam ma teda nás pustili na skúsa ísť na neho teda pozrieť, čiže na druhý deň som ho videla. A kedy ste si ho mohli zobrať domov? My sme boli v nemocnici 45 dní. 45 dní. 3 týždne bol na plúcnej ventilácii na iske, tým, že sa im ho nedarilo extubovať. Skúšali to vlastne, myslím, 3 alebo 4 krát, ale neudýchal to sám. Že vždy ho vlastne museli napojiť naspäť na prístroj. A po 3 týždňoch vlastne sa ho teda konečne podarilo odpojiť. S tým, že sme šli vlastne na patologických novorodencov, kde už vlastne mňa prijali k nemu, lebo tie 3 týždne, kým bol na iske, ja som bola vlastne doma a chodila som ho navštevovať a dostala som vlastne odstriekané materské mlieko, ktorým ho okrmili. A 2 týždne sme potom teda boli ešte na tom bežnom oddelení, kde ma učili, ako sa o neho starať. On tým, že neprimal sem potravu, mal zavadzenú sondu do žalúdku a povedali nám, že kým proste sa nenaučí sem papať, tak domov nepôjdeme. Čiže my sme vlastne kombinovali, skúšali sme vlastne cumliť na fľašku tú sondu a tak. A ja som povedala, že proste ja sa naučím zavadzať tú sondu a že ja chcem ísť domov. Takže dali mi také 2 dní sme to skúšali, že som mu zavádzala cez nožtík do žalúdka vlastne hadičku a keď som to už mala zmaknuté, tak nás pustili domov aj s tou sondou. Čiže on ešte aj doma, kým sme prišli, bol sondovaný. A kým bol v nemocnici, podarilo sa už tedy vlastne diagnostikovať jeho ochorenie, či to až neskôr prišlo? Nie, oni vlastne vyjadrili prvotný syndrom, ktorý mohol mať, že achondroplázia, hypochondroplázia, čo sú vlastne ľudia s trpasličným vzrastom. Na tomu vlastne ešte cystickú fibrózu nám riešili, lebo tým, že nevedel dýchať, ale tá sa tiež nepotvrdila našťastie. A zobrali mu teda vzorky na potvrdenie alebo vylúčenie tohto syndromu, ktorý vlastne nám prišiel po 8 mesiacoch výsledok negatívny. Čiže my sme si odnášali domov dieťa, ktoré bolo narodené predčasne, malo viacero už akože diagnóz stanovených, ale nejakú tú hlavnú sme stále teda nemali. A až vlastne, keď mal Danielko 1 rok, tak nám vlastne potvrdili diagnózu. Aj to sme mali také šťastie, alebo poznám ľudí, ktorí majú dieťa už 20-ročné, 25-ročné, tú diagnózu nevedia, čiže u nás si tipli ten syndrom správne a to už sme vlastne to mesiace mali potvrdené a prišlo nám to vlastne týždeň po Danielkových prvých narodeninách. A vysvetlili lekári niekedy, že prečo práve on týmto trpí? Je to nejaké geneticky dané alebo zdedené? Môže to byť zdedené, robili preto vlastne testy mne aj manželovi, či náhodou my nie sme nositeľom nejakého génu a že sme to na neho preniesli, nie sme ani jeden. Čiže uzavreli to tak, že proste náhoda, že asi vzniklo proste nejaký problém pri splynutí spermie vajíčko, niečo sa tam pokazilo a má to vlastne de novo, čiže nemá to pojedenie, má to vzniknuté. Danko má teda viacero diagnóz s týmto genetickým syndromom, súvisí teda aj to jeho ochorenie srdiečka, ale vysvetlí mi prosím, že ako sa teda to ochorenie srdiečka volá a ako respektíve funguje alebo nefunguje to srdiečko. Tú diagnózu mu stanovili, keď mal 2 roky. On do 2 rokov mal to srdiečko, mal tam takú drobnú dierku, čo je bežná pri predčasne narodených deťoch. Táto diagnóza sa volá hypertrofická kardiomyopatia a je to vlastne zhrubnutie srdcového svalu. Čiže keď si predstavíš srdiečko, má tie steny a on vlastne tú stenu, ktorá by mala byť takáto hrubá, mal napríklad takúto hrubú. Hej? Že bolo tam proste to srdce zhrubnuté. A tým pádom, že to srdce je zhrubnuté, musí vynakladať väčší tlak, aby vedelo tú krv vypumpovať ďalej. Hej? Ale čím vlastne to srdce vyvíja väčší tlak, tým sa to srdce zhrubšuje, lebo je to proste sval. Čiže to je taký začarovaný kruh, že čím viac pracuje, tým viac sa zhoršuje. A tým, že vlastne ten tlak v tom srdci bol vyvíjaný extrémne veľký, aby sa to vypumpovalo, tak vlastne sa mu rozpadla mitrálna chlopňa. Sa mu poškodila, neuzatvárala sa, čiže nejaká časť krvi sa mu vracala naspäť. A je tam vlastne, bežne keď sa merajú nejaké hodnoty z krvi, čo sa týka tlaku v srdci, tak bežné hodnoty sú že do 250, nad tým už máš riziko infarktu. A my keď sme došli, tak mal hodnotu že 20 000. Bože môj. Čiže mohol dostať infarkt, ako keby mohlo mu to srdce zlyhať kedykoľvek. Danko má momentálne 6 rokov, bol mu aj operovaný kardiostimulátor. Ako dlho mu vydrží? On má vlastne umelú tú srdcovú takto my sme vlastne absolvovali prvú operáciu v Prahe, kde vlastne mu časť toho srdcového svalu zrezali. Že keď si predstavíš jablčko a proste časť neho odrežú, aby tú stenu stenšili.
a robili mu plastiku tej mitrálnej chlopne, ktorá sa vlastne tým tlakom rozpadla. Toto nám však vydržalo pol roka a potom tá chlopňa sa opäť rozpadla. Čiže musel dostať umelú mitrálnu chlopňu. Pardon. Musel teda dostať umelú mitrálnu chlopňu s tým, že pre istotu mu tam už operovali elektrody, ak by niekedy potreboval kardiostimulátor, lebo tým, že je to otvorená operácia srdca, že dieťatko vlastne ide na externý zdroj, kde sa mu cirkuluje krv, aby sa okysličovali ostatné orgány, to srdiečko sa vypne a robí sa to teda cez hrudníček. Tak mu to tam dali, že pre istotu, keby to bolo treba, a teda našťastie to spravili, lebo sa mu vytvorila arytmia s tým, že mal dlhý prevod, že to srdiečko nebuchlo intervalov ako malo. Čiže 3 dní po vlastne tejto operácii mu operovali do brúška kardiostimulátor, ktorý stimuluje to srdiečko. Ono to srdiečko udiera samé, ale niekedy potrebuje pomôcť. Čiže na to tam má ten kardiostimulátor. A tam vlastne, teraz čo sme boli naposledy na kontrole, tak batéria má vydrž nejakých 7 rokov. Potom je potrebné ten strojček, lebo vlastne ten strojček je takýto asi, hej? A 3/4 z toho tvorí tá batéria samotná. A vlastne potom, keď sa vybije, tak sa celé to zariadenie vlastne vymení a tie elektrody mu dali také dlhšie, že aj keď vlastne bude rásť, tak sa ako keby tie kábliky budú naťahovať, aby ich nemuseli tak skoro vymeniať. Vieš ešte vôbec počítať, koľko mal Danko už operácií? No, srdcových bolo 5 dokopy vlastne, keď si to tak vezmem, lebo ešte mu potom rušili jednu arytmiu, a tomu robili teda cez tepnu. Potom mal 2 urologické operácie a ešte nás teraz, tento rok by nás mali čakať mandle a ešte určite budeme musieť operovať hrudník, nakoľko má deformáciu hrudníku, ktorá mu v budúcnosti bude spôsobovať problém, čiže čaká nás určite ešte hrudník. Čakajú nás asi ešte aj ručky, nakoľko ho nevie vlastne úplne vystrieť ruky. No, tak ešte tam sa zvažuje potom ďalšia operácia. Držím veľmi palce, samozrejme. Niekoľko operácií ste mali aj v zahraničí. Prečo nie na Slovensku? Táto diagnóza, ktorú Danielko má, je skôr ochorením dospelých. U detí je to skôr výnimočné a tým, že vlastne nám keď diagnostikovali vlastne túto diagnózu, teda stanovili tu, tak som chcela počuť iný názor. A teda našla som si, že v Motole sú proste špičkoví odborníci, čo sa týka detskej kardiológie, tak sme si išli pre iný názor. A teda ja tu mám veľmi ťažké srdce na našu bývalú pani doktorku, ktorá, keď som sa pýtala, že nech mi povie, že koľko bude žiť, tak mi povedala, že som veľký optimista, keď si myslím, že sa dožije teda školského veku a že pôjde proste do školy. Čiže bolo to pre mňa také veľké sklamanie a facka a preto som sa rozhodla odísť do zahraničia, lebo vo mne vzbudzovali väčšiu dôveru. A pán doktor, ktorý operoval teda Danielka par primári, je aktuálne svetová špička, čo sa týka vlastne týchto operácií a mali tam viacej skúseností s týmto typom operácie u tak malého pacienta. Lebo Danielko tým, že vlastne mu telo netvorí rastový hormón, tak on vo veku vlastne keď ho operovali, bol veľký, asi ako 2-ročné babätko, hej. Čiže, lebo tam tiež pri niektorých zákrokoch sa musí čakať na váhu, na výšku, hej, že to nie je to úplne jednoduché. A v Prahe mali viacero skúseností. A tá pani doktorka, ktorá vravela, že teda si optimistická, sa potom dozvedela, ako sa dnes darí Dankovi? Predpokladám, že áno. Ale stretli sme sa s ňou raz, ale nejak sme to nerozoberali, lebo nemám sa moc s ňou o čom baviť. Hlavné je, že si našla odborníkov, ktorí sa aj viac vyznajú, dávajú ti aj viac podpory a dôvery. Keď si bola s Dankom na tých zahraničných operáciách, preplácala vám to poisťovňa? Áno, riešili sme to vlastne akože prvotný šok, keď sme došli, že teda ideme operovať. Poslali nám cenovú ponuku na 18 400 €. Tak to bol taký šok a teda som sa s tým zdôverila na našom Instagrame, tak ľudia sa rozhodli nám pomôcť a prispieť, čiže podarilo sa nám tedy vyzbierať nejakých 14 000 €, až ak by to poisťovňa neschválila. Našťastie teda nám to poisťovňa schválila a tie peniaze máme doteraz na účte nechytené, lebo hovorím, že ak by bolo treba, tak máme stále tú rezervu, lebo vlastne tým, že nám to zaplatila poisťovňa, my sme si platili vlastne cestu, ubytovania, tieto veci, čo sme sa vedeli financovať z vlastných zdrojov, ale všetky tieto peniažky, ktoré nám ľudia poslali, mám proste v zálohe, keby sa čokoľvek udialo, aby sme mohli ísť.
A pociťuješ možno celkovo nejakú pomoc od štátu, pretože Danko chodí na Montessori, on chodí na hypoterapie, okrem toho mu musíte meriať aj hustotu krvi, či vám aj z tohto hľadiska nejak finančne prispieva? Nie. Nič? Nič. Všetko si musíte platiť sami? Ja mám vlastne rodičovský príspevok, to teda do 6 rokov teraz vlastne sa rieši opatrovateľský príspevok. Tým, že je ZTP a on má mieru funkčnej poruchy 80%, tak máme vlastne nárok na príspevok na benzín a na ošatenie, čo je asi 60 eur mesačne a to je všetko. Čiže ani tie zdravotnícke pomôcky, ktorým musíte meriať tú hustotu krvi? Máme nárok na pri jeho diagnóze na jedno balenie, čo je vlastne 24 prúžkov, lenže tým, že vlastne my už teraz je to vlastne rok a pol, čo má kardiostimulátor tu chlopňa, to vlastne musí brať tie lieky, ktorým tú hustotu krvi meriame, ale má nárok na jedno balenie. A tým, že aj keď je nejaká choroba, čokoľvek, tak ja mu merám proste tú hustotu aj každý tretí deň. Čo mne ten balíček vydrží 2 mesiace, niekedy 2,5. A potom si musím dokupovať tieto vlastne prúžky sama. Tamto jedno balenie stojí 84 eur. Vieš približný odhad, koľko vás stála už Danková liečba za všetky tie roky? Neviem za všetky, viem prvé 2, potom som to prestala rátať. Prvé 2 roky nastali asi 50 000 eur. A potom som to prestala rátať, lebo to sa to už iba kopilo. Kopilo a keby som to zrátala, tak neviem, či by mi nedošlo nevoľno, takže to nerátam. Našťastie vlastne teraz sme schopní plne financovať jeho liečbu, potreby a zdravotnícke pomôcky a vitamíny z 2% z daní, ktoré vlastne zbiera naše občianske združenie. Takže za to veľmi pekne ďakujem všetkým, lebo bez tých 2% z daní by sme to proste určite neutiahli. Čiže aj takto vám môžu pomáhať ľudia, čo je určite aj skvelý odkaz, že stále sú medzi nami osoby, ktoré sú naozaj ochotné pomôcť a Dankovi určite pomáha aj to, keď cíti lásku a podporu od rodiny. On má aj staršiu sestru a som sa dočítala, že práve ona vybrala meno Daniel, lebo jej to pripomínalo aniel. Áno. Aký majú vzťah a ako ona toto vníma všetko? Tak na začiatku to bolo také ťažké tým, že vlastne ona má 5 rokov, keď sa narodil a celá tá pozornosť a proste my sme boli strašne veľa preč v nemocniciach a tak, aj keď nastúpila do 1. ročníka, tak veľa vecí musela zvládnuť sama, lebo som tam nebola, lebo ja som šla proste na 2 týždne preč, týždeň sme boli doma, zase sme šli niekam preč, čiže veľa vecí zvládala s manželom, s babkami, ale ona je veľmi šikovná, veľmi statočná a by som povedala, že na svoj vek veľmi vyspela, ale je to tým, že musela veľmi skoro prebrať zodpovednosť za veci, ktoré iné deti v jej veku nemusia. A vzťah oni majú taký, sú rodenecký, tak robia si zlé, vedia sa polúbiť, vedia sa pobiť, vedia si robiť strašne zlé, takže tam oni fungujú ako bežní súrodenci. Je určite veľmi pozitívne, že majú aj takéto bežné momenty medzi sebou. Na čo však ty všetko musíš byť pripravená? Vedela by si mu aj kedykoľvek podať prvú pomoc? Vedela. Ja chodím si opakovať teda prvú pomoc pre prípad potreby. Našťastie som to zatiaľ nevyužila, verím, že ani nevyužijem. Ja vlastne nosím 4 roky v aute externý defibrilátor. Keby sa stalo, lebo jemu napriek tomuto všetkému sa môže stať, že to srdiečko vypoveda kedykoľvek. Čiže mám defibrilátor, ktorým by som ho vedela resuscitovať. A no napríklad, keď ideme kamkoľvek na dovolenku, tak proste polka príručnej batožiny sú iba proste lieky, lebo pre istotu musí mať x liekov, ktoré berie, x inekcií, ktoré berie, x inekcií, ktoré môže potrebovať, keď mu klesnú nejaké hodnoty. Čiže potom keby nejaké soply, kašlek, čiže nejaké takéto, čiže polka kufru príručnej sú proste iba lieky, keby niečo. Lekári viackrát ho už teda pochovávali, ale on im vždy vytrel zrak. Je to aj tým, že on je statočný, aj ty si veľmi statočná a robíš pre neho aj s manželom maximum. Je tu však šanca, že by mu raz museli transplantovať srdce? Je to finálne štádium jeho choroby. Ale zatiaľ to nehrozí? Zatiaľ tam nie sme, zatiaľ robíme všetko preto, aby sa to oddialilo. Čiže verím, že možno ani nebude treba, že možno tie strojčeky a tie operácie, ktoré má za sebou a ktoré ešte teda bude mať, mu pomôžu a bude vedieť viesť relatívne plnohodnotný život, ale môže sa stať, že sa tá choroba tým, že je strašne progresívna, tak sa môže stať, že sa dostaneme do toho štádiu, že bude potrebovať to srdiečko nové. Dúfam samozrejme, že to sa nestane a verím, že Danko má u vás krásne detstvo a že je z neho šťastný chlapček, ale povedz nám takto na záver najkrajšiu spomienku s ním. No my sme napríklad teraz si dopriali
a on stále chcel vidieť more a ísť lietadlom, takže my sme boli vlastne v apríli sme boli na Sri Lanke, kde proste zbadal more a najviac sa tešil, proste utekal tam, skákal, tlieskal, keď to more, teda oceán, tam je Indický oceán, keď to zbadal a púšťali sme korytnačky malé do mora, to nám teda tam zabezpečil hotel. Proste celé dni tam jedol mango a zmrzlinu a kokosovú vodu a bolo to také šťastie jeho, lebo on stále proste chcem ísť lietadlom a chcem ísť k moru a ja, že dobre, poďme. Tak sme šli, lebo celý život nemôžem s ním žiť v bubline, nemôžem dať do bublinkovej fólie a proste byť s ním doma zavretá. Čiže som si povedala, že neviem, koľko tu bude, lebo tá diagnóza je taká, že proste sa ráno zobudiť nemusí. Je to proste bohužiaľ tak a žijem s tým každý deň, že už ráno byť nemusí. Tak mu chcem dopriať a chcem mu ukázať svet a aby mal tej radosti čo najviac. Takže strašne málo vecí mu zakazujeme, priznám sa. Ale nechcem si raz vyčítať, že čo sme mohli stihnúť a čo sme nestihli. Úplne rozumiem a chápem, v akej ťažkej situácii vy ste po akejkoľvek stránke, ale cítiš, že možno aj tebe to v niečom pozitívne zmenilo pohľad na život? Akože ja som mala vždy veľmi empatický človek a vždy som si myslela, tým, že sme podporovali detičky s handicapom, vedela som, ako to máte rodiny ťažké, tak som si povedala, že bože, toto by som ja nikdy nezvládla. Že klobúk dole, obdivovala som ich všetky a fakt dlhodobo som podporovala ich finančne aj inak, keď som mala na to priestor a ja neviem, či preto sa mi to sa stalo, že áno, dokážeš to. Čiže ja som bola vždy taká tvrdohlava, cieľavedomá, tak som ešte viacej. A aj to podľa mňa nám teda veľmi pomáha. A naučila som sa veľmi tešiť z maličkosti a drobnosti, ktoré možno predtým som prehliadala, alebo neboli pre mňa také podstatné. Tak teraz sa viem tešiť naozaj z úplných drobností. Tak ja ti veľmi pekne ďakujem, že si takto k nám dnes prišla a mohli sme sa o tomto náročnom boji otvorene porozprávať a budem len držať palce. Ďakujem veľmi pekne.